Začnime otázkou. Existuje niečo ako kráľovská cesta k poznaniu? Viete, taká nejaká skratka, ktorá by nás bez akejkoľvek námahy doviedla k pochopeniu aj tých najzložitejších tém? Presne túto otázku si, predstavte si, položil jeden kráľ už pred tisíckami rokov. A dnes, čo je na tom najlepšie, odpoveď možno nachádzame v jednom celkom nečakanom súboji. V súboji medzi ľudskou myslou a umelou inteligenciou, a to priamo v kráľovstve integrálov. A všetko sa to vlastne začína práve touto vetou. Sú to slová, ktoré pred viac ako 2000 rokmi povedal jeden slávny matematik jednému veľmi mocnému kráľovi. Je to myšlienka, ktorá, poviem vám, obstála v skúšky časom a bude takým našim kompasom na celej tejto ceste. Takže poďme sa ponoriť priamo do toho príbehu. Predstavme si, že sme v starovekej Alexandrii. Král Ptolemaios, vládca naozaj mocného impéria, si k sebe zavolá Euklida. Je úplne ohromený jeho dielom, slávnymi základmi, no zároveň je tak trochu frustrovaný, aké je to zložité. A tak sa pýta, neexistuje pre neho, pre samotného kráľa, nejaká jednoduchšia cesta, nejaká skratka? A tu sa dostávame k otázke, ktorá dokonale spája staroveký Egypt s našou prítomnosťou. No, povedzme si úprimne, všetci neustále hľadáme nejaké efektívnejšie spôsoby, ako sa učiť. Ale je tá jednoduchšia cesta naozaj vždy tá správna? Euklidova odpoveď kráľovi bola absolútne nekompromisná. V geometrii neexistujú žiadne kráľovské cesty. A to znamená, že každý, či už pastier alebo kráľ, musí prejsť tou istou náročnou cestou úsilia. Dobre. Takže s touto Euklidovou múdrosťou v mysli teraz opustíme starovekú geometriu a vstúpime do iného, no povedal by som, že rovnako rozsiahlého a fascinujúceho kráľovstva. A tým je svet integrálneho počtu. Poďme sa pozrieť, ako vlastne vyzerá mapa tohto územia. Takže, čo to vlastne ten integrál je? No, vo svojom jadre je to úplne úžasný nástroj. Je to nástroj na sčítavanie nekonečného množstva úplných maličkostí. Skúsme si to predstaviť takto. Poznáte rýchlosť auta v každom jednom jediným okamihu. Ako zistíte celkovú vzdialenosť, ktorú prešlo? No presne na to je tu integrál. On jednoducho vezme a sčíta všetky tie nekonečne malé úseky a dá nám celkový obraz. A je jedno, či ide o vzdialenosť, plochu pod nejakou grívkou alebo napríklad objem zložitého telesa. A tu ju máme, našu mapu. Pozrite sa na to. Vidíme tu také tie, povedme, známe nížiny, neurčitých a určitých integrálov, ale potom aj tie vysoké, náročné pohoria pokročilých tém, ako sú napríklad diferenciálne rovnice. A každý typ funkcie, či už je goniometrická alebo iracionálna, je vlastne ako úplne iný druh terénu. Niektoré cesty sú pekné, priame, iné sú zase kľukaté a vyžadujú si špeciálne zručnosti. Táto mapa nám neukazuje len obrovský rozsah, ale aj to neskutočné dobrodružstvo, ktoré sa v kalkule naozaj skrýva. Jasné, prejsť takouto rozmanitou krajinou si vyžaduje viac než len mapu, to je isté. Každý správny cestovateľ potrebuje, predsa správne nástroje. V integrálnom počte ich existuje celá sada, ale dva z nich sú niečo ako taký ten švajčiarsky nožík pre každého matematika. Tým prvým kľúčovým nástrojom je substitučná metóda. A to je presne ako taký špeciálny kľúč na veľmi zložitý zámok. Keď vidíme funkciu, ktorá je akoby zložito zabalená v inej, tento kľúč nám dovolí dočasne si tú vnútornú komplikovanú časť nahradiť niečím oveľa jednoduchším. Tým vlastne odomkneme celý problém, vyriešime ho v tejto zjednodušenej podobe a na úplnom konci len vrátime tú pôvodnú časť späť. Šikovné však? A tým druhým je metóda per partes, čiže po častiach. Toto je zase nástroj pre situácie, keď máme súčin dvoch úplne odlišných funkcií. Namiesto toho, aby sme sa s nimi trápili naraz, táto metóda nám dovolí problém strategicky rozdeliť. Jednu časť derivujeme, čím sa často zjednoduší, a tú druhú zase zintegrujeme. Je to taký elegantný matematický tanec, ktorý premieňa niečo, čo vyzerá neriešiteľne, na zvládnutelné, pekné kúsky. Dobre, takže s týmito nástrojmi vo vrecku by sa mohlo zdať, že dokážeme zmapovať a zdolať celé to kráľovstvo integrálov. Lenže v 21. storočí sa na scéne objavil úplne nový hráč. Takže poďme sa teraz presunúť do súčasnosti a pozrieť sa na jeden naozaj fascinujúci súboj. A to nás privádza presne sem. A nie, toto nie je scéna z nejakého sci-fi filmu, toto je reálna univerzitná súťaž. A jej názov Lov na integrály. Úloha študentov je v podstate jednoduchá, ale zároveň úplne geniálna. Nájsť v tej obrovskej matematickej divočine také príklady, ktoré,
A teraz počúvajte, položia na lopatky aj tie najvýkonnejšie algoritmy a umelú inteligenciu. No a presne tu sa ten lov stáva naozaj zaujímavým. Študenti totiž hľadajú dva hlavné druhy, povedzme koristi. Tým prvým sú integrály, ktoré sú v podstate slepé uličky. Ich riešenie sa skrátka nedá zapísať pomocou bežných funkcií. Ale ten skutočný poklad, to je tá druhá kategória. Sú to integrály, ktoré pre počítač vyzerajú absolútne neriešiteľne, pretože ten sa len otrocky drží naučených postupov. No a potom je tu ľudská myseľ s jej intuíciou a kreativitou, ktorá dokáže zbadať nejaký skrytý trik, nečakanú fintu, ktorá vedie priamo k riešeniu. A toto je presne ten kľúčový bod. Viete, umelá inteligencia je neuveriteľne, ale naozaj neuveriteľne výkonná vo vykonávaní známych postupov. Ale ľudská myseľ má niečo, čo jej zatiaľ zdá sa chýba. Je to tá schopnosť vidieť problém z úplne iného uhla, rozpoznať nejaký skrytý vzorec a použiť ten kreatívny, intuitívny skok, ktorý nie je napísaný v žiadnej databáze. No a týmto sa vlastne vraciame späť na úplný začiatok, k Euklidovi a kráľovi Ptolemájovi, pretože tento moderný súboj medzi človekom a strojom nám o učení hovorí niečo nesmierne dôležité. Viete, po tej Euklidovej lekcii Ptolemaios neodišiel urazený. Práve naopak, získal úplne nový rešpekt. Zrazu pochopil, že práve tá spravodlivosť a nemennosť pravidiel geometrie je to, čo ju robí takou vznešenou. Uvedomil si, že podstúpiť tú námahu, prejsť si celou tou cestou krok za krokom, to nie je žiadne poníženie, ale vlastne privilégium. A presne o tom toto celé je. Toto je tá hlavná myšlienka. Keby ten kráľ dostal svoju skratku, získal by možno odpovede, ale určite by nezískal pochopenie. Je to presne ako v tom love na integrály. Tá skutočná hodnota nie je v tom, že nejaká kalkulačka nájde výsledok. Je v samotnom procese hľadania riešenia, v tom procese, ktorý buduje našu intuíciu a našu kreativitu. Takže možno keď na budúce narazíme na nejaký zložitý problém, nemali by sme sa hneď pýtať, aká je najrýchlejšia cesta k výsledku. Možno by tá otázka mala znieť, čo sa môžem naučiť na tejto ceste. Pretože, ako nám ukázal príbeh kráľa a rovnako aj tí moderní lovci integrálov, ten skutočný poklad sa nikdy neskrýva na konci cesty. Skutočným pokladom je cesta samotná.